vítajte na našom 5. ročníku Šutrovského bežického maratónu. Normálne by to mal byť 6. ročník, lebo v prvom roku, prvý rok bol 2017, ale kvôli pandémii sme jeden rok vynechali. Takže teraz to je 5. ročník. Máme 30 štartujúcich družstiev, čo nás veľmi teší. Je to prvýkrát, keď sme sa prehúpli cez 30-ku, ale je to možno aj kapacitne najvyšší možný počet, pretože tento priestor je maličký. Už máme za sebou behy detí, najmenšie kategórie behali asi 400 metrov, potom boli mladší žiaci a starší žiaci, jedni behali jedno kolečko okolo Šutrovky a tí starší dve kolečka. Poprosím pripraviť sa, pozor, štart! Tento výstrel dopadol ako raketa. A ona a za ním hneď beží do 64. Jakub Onkot. Tempo má veľmi rýchle, krok má dlhý. Super, zatieskáme mu. Poď, ešte jedno kolečko. Dievča zo 75-ko Sofia Slivoňová. A už máme tu ďalšie dieťa, dať chlapcov, poďte, už len jedno kolečko, výborní ste. Máme tu niekde behatúči, máte ho niekto vo vrecku? Môžete sa to zastaviť ku nám na časomieru, do stánku výsledov v ruke, číslom 72. Vanecká, Vanecká Svetr Hodol, a ešte jedno kolečko, veľký potles má. Mikrofón odišiel, to bol Maroš Krajsa. Mladší žiaci sú chcieli, číslom 79 Samko Bevlánsky ako prvý a na druhom mieste sa umiestnil s číslom 100. A na treťom mieste s 54 Martin Ať. A je to 58. Kristínka Onkotová. Máme to druhú umiestnenú Linu Razanič. A Gabriel Balažovič dobehol tiež kolečko. A 59. Tretia, šťastná, docela dobehla. No jak sa ti bežalo? Dobre. Hej? A ten záverečný šprint v pohode? No áno. Hej? Tak sa vydýchaj ešte. Už vítame cieľi Nikolku Klamovú, mladších žiakov. Gratulujeme, Nikolka. Hodíme tu doma. Mladších žiakov 55. Kedy bude tá... Poď. Trenávská vtulka, to pojedeme vyskúšať. Hoci, kedy tam máme. Je to Kristínka Barilová a za ňou hneď Karolínka Tomčíková, štvrté miesto medzi staršími žiačkami. Gratulujeme. A dievča hodila sveter v prvom kole a druhé kolo už len tak prešprintovala so 72. Máme v cieľu Vanesku Slivkovú. Vaneska, super bojovný výkon, gratulujeme. Pristúpime k vyhlasovaniu víťazov. Necháme chvíľku časomieru, nech si to spočíta. Nech nám dá výsledky. Ukáž mi to, Mimoňa. Paráda. Jak sa ti bežalo? Dobre. Áno? Ešte by sa dala jedno kolečko. Dobla. Ako chutí taký Mimoň? Je sladký alebo slaný? A chcel by si ešte jednu? Prečo? Ďakujem za rozhovor. Sladká alebo slaná, alebo...
matka. A môžem povedať kamarátke, na budúci rok vyrobiť. Tak je odkážem, že teda chutila. Ďakujem. Tak za zvuku tejto krásnej muziky oceníme najprv kategóriu mini dievčatá. Mini dievčatá na treťom mieste sa umiestnila číslom 12 Miriam Ondkotová. Bravo, zatlieskame. Dostane teraz naozaj tú medailu, túto medailu dnes, aj na pamiatku za to, že si hrala tretie miesto. Gratulujeme a tu máš ešte nejakú cenu k tomu. Takže zatlieskame. Na druhom mieste s desiatkou Lucia Barilová. Lucka, kde si? Poď, vylezieš na to druhé miesto. Výborne, gratulujeme. Opäť medailu a vecnú cenu. Gratulujeme. A zlatú medailu za zvukom fanfár získava Greta Galčíková. Takže Gretka, gratulujeme. A ona sama vybehne hore, ako by aj nebehala. Gratulujeme pekne. Takže babi, gratulujeme, prosím, zapozujte pre fotografov. Ruky hore, víťazný. A gratulujeme. Ďakujeme pekne. Idete dole, dávam ruku. Takže gratulujeme dievčatám a poďme k chlapcom. Na treťom mieste Sebastian Baraň s číslom 19. Čo si vyhrala? Môžem dať ja, hej. Wow. Sebastian, si tu? Sebastian si objavil koláče. No tak Sebastiana tu nemáme, tak medailu odovzdáme asi neskôr, keď sa prihlási. Na druhom mieste Peter Slezák. Peťko, si tu? Áno, má číslo 18, tak poď na dvojku. Vylezieš tam sám? A ide cez vrchol. Dobre, takže s Pojkou gratulujeme, Peťko, zatlieskáme mu. Dostaneš medailu a dostaneš vecnú cenu, taštičku. Gratulujeme. A on aj nám zagratuloval k dobrému behu. Ďakujeme. Výborný si bol. A na prvom mieste Nenad Ranisavi. Nenad, poď. A keďže medailu si už zjedol svoju, tak túto máš na pamiatku. Gratulujeme, výborný ikon, Nenad bol najrýchlejší z chlapcov. Takže gratulujeme, prosím pózu pre fotografov. Gratulujeme chlapci a Sebastian Barán na treťom mieste, nech sa prihlási. Nám a medailu mu odovzdáme radi. Ďakujeme chlapci, môžete ísť dole, môžete zoskočiť. Ste šikovní. A pristupujeme k výsledky v ostatných dvoch kategóriách. Takže mladšie. Takže ideme na mladšie žiačky. Chcel by som povedať, že mladšie žiačky a staršie žiačky už mali čipy. Preto boli merané všetky časy. A tieto časy si môžete pozrieť aj na internete, na adrese. Tu na Vikvame je aj QR kód, kde si nájdete adresu, kde sú výsledky, potom keby ste boli zvedaví na konkrétne čísla. Ale poďme už k vyhlasovaniu. Na treťom mieste Nikola Nováčková. Gratulujeme, takže je to veľký úsmev od ucha k uchu, gratulujeme pekne. Bol to krásny tanec do cieľa. Takže Nikolka, veľký potlesk. Lina Ranisavič bola druhá a opäť veľký úsmev. Tieto dievčatá, čo majú medaile, tie sa čo najviac usmievajú. Anna, takže ešte veľký potlesk aj jej. A na prvom mieste Kristínka Ondkocová. Takže poď, Kristínka,
ty tam vybehneš dozadu. Takže veľký potlesk a fanfára aj pre Kristínku Hondkocovú. Pre fotografov pripravený. Ďakujem veľmi pekne. Poďme ku chlapcom. Chlapec na treťom mieste, mladší žiakov, Martin Naď. Číslom 54. Martinko, gratulujeme ti. Umieš sa časom 5.51, s ktorým by sa nemuseli hanbiť ani muži. Takže toto bol Martinko Naď, ktorý si zaslúži samozrejme potlesk, ktorý som nepočul. Na druhom mieste William Todd. Poďuľko. Ja som 5.34. Som 100. Takže, Vilko, gratulácia. A s časom 5.31, s číslom 79, Samko Berlanský. Samuel Berlanský. Do Spartaka Mijava, takže... Gratulujeme. Chlapci si aj podali ruky. A chlapci, pozdrav pre fotografov. Ďakujeme. Chlapci, ďakujeme. Ideme vyhodnotiť starších žiakov. Už najprv dievčatá. Číslom 86, časom 13.23 sa umiestnila s desiatkou na treťom mieste Zuzanka Naďová. Takže Zuzka, gratulujeme. S číslom 74 Barbora Bertoková na druhom mieste. Gratulujeme. Aj pri Barborku veľký potlesk. A za zvukom fanfári na prvom mieste s číslom 75, časom 12.19 je tu Sofia Slivoňová. Takže absolútna výzdačka z AK Veterán. Gratulujeme. Chvíľka pre fotografov. Gratulujeme. Ďakujeme pekne. A poďme k poslednému vyhlasovaniu v kategórii detí. Je tu na treťom mieste s číslom 68 Miško Naď s časom 12.27. Miško, gratulujeme. Miško, potlesk pre teba. Na druhom mieste Davidko Brňák. Takže chlapec rovnakým tričkom. Do Šamorína, chlapci. Gratulujem. A na prvom mieste potlesk samozrejme pre Davidka. Poprosím. Fanfára nám oznamuje prvé miesto a to je Jakub Hondkoc s časom 11.42. Jakub, vedel si jak drak. Si nám popredbiehal všetkých mladších žiakov. Gratulujeme, chlapci, a veľký potlesk pre túto trojicu. Ďakujeme. Thank you.